Už dávnejšie s vami plánujem spraviť nejakú fajnovú polievku, to sme tu ešte nemali, tak poďme si dnes vyskúšať paradajkovú polievku plnú bielkovín. Poďme na to. Takže najprv si zoberieme pasteurizované paradajky. Ja som kupovala v Kauflande takúto 500 gramovú. Prečo hovorím, že kde som to kupovala? Pretože niekto mi napísal pod nejaký môj recept, že si len ukladá moje recepty, ale ešte ani jedno nemohol vyskúšať, pretože dávam tam zloženia alebo produkty, ktoré nie sú bežne dostupné. S týmto som sa ešte nestretla, takže paradajkový pretlak môžete mať aj ochutený, nemusí byť čisto čistý, môže byť aj domáci, polížeme. No, takže dali sme do hrnca 500 gramov pasteurizovaných paradajkových pyré záležitostí. Môžete mať ochutený, ideme ďalej. Toto, prosím vás, je zeleninový vývar, 3 hodiny varený. Kupovala som v Kauflande. Tak to vyzerá. Je to 1 litrový a my si dáme 200 ml do tohto, čiže k paradajkovej tej omáčke. Jo? Tiež kupovaný ešte raz v Kauflande. Možno, že to je teraz nejaká limitka, neviem, ale proste keď máte doma vývar domáci, čo tento je úplne že bomba, ale proste keď máte doma svoj, tak si dajte svoj samozrejme. Dávame do toho 200 ml. Dobre, toto by sme mali. Ideme. Cottage cheese, áno, môj obľúbený, moja láska to je. Dáme do tohto cottage cheese. Fuj, čili ako môže stále jesť ten cottage cheese? No tak, že v jednoduchosti je krása a nemusím stále vymýšľať, odkiaľ zoberiem ja bielkoviny. A stále ten cottage cheese, lebo cottage cheese je neutrálna príchuť, takže polížeme lyžičku. Takže je neutrálna príchuť a môžeme to ochutiť aj na sladko, aj na slano. Teraz chytím tento hrniec a idem to celé rozmixovať. Takže teraz chytím ručný mixér a celé to pekne rozmixujem. Dobre, keď to máme úplne do hladka rozmixované, tak šupneme to na oheň a necháme, aby to začalo bublať, celé, aby sa to tak spojilo, tie chute a potom ideme servírovať. Medzi tým, ako to vrievam, ešte poviem, že táto celá polievka má 286 kalórií a 30 gramov bielkovín. Takže kebyže si dáte túto jednu celú polievku, tak vlastne máte super vyhraté, ideálne do diety. Ale nám toto nestačí, lebo pri servírovaní toto ešte vybombíme. Presne tak, lebo čili nemôže mať len tak jednoduché veci, že len polievku, ale treba dať ešte niečo vždy k tomu. Dobre, krásne to vrie. Odstavíme z ohňa a ideme servírovať. Na servírovanie budeme potrebovať jeden tanier a samozrejme naberačku. A zoberieme jednu mozzarellu light, ktorú som kupovala v Kauflande. Takže idem to otvoriť a nakrájať. Ja, keď budem mať raz veľkú kuchyňu, tak ja budem taká vďačná, že to ste ešte nevideli. Veľká kuchyňa, bože, hneď zajtra. Dobre. Keď máme nakrájanú mozzarellu, tak dáme to na tanier. No a keď to máme, tak tú mozzarellu len zalejeme paradajkovou polievkou. Tak. Takže máme tu na tanieri 246 kalórií a 38 gramov bielkovín. Pre mňa viac asi ani netreba, len aby to bolo veľa, málo kalórií, aby tam boli bielkoviny. Ideme ochutnať. Výborné. Dajte do toho ešte čerstvú bazálku. Určite neoľutujete. Keď máte radi paradajkovú polievku, veľa bielkovín, tak to ešte nejak vybombite takýmto štýlom, ako som to spravila ja. Dobrú chuť prajem, vidíme sa na budúce. Čaute.